To dáme, pohode. Tak 120 bodov. Stadium Venu, no. Aj viac ako, no tak to neviem ako bude, počkať, ukáž to. Pozriem zase Excel tabulky, no 7 vinov. 105 bodov bolo, 105 bodov a 4 viny dali týpci. Pipíčko. Ja by som išiel Pleasant, no. Inak videl som jedno také krásne videjko na TikToku, že vždy 5. zónu musíme ísť do stredu. A vždy keď pôjdeme 5. zónu do stredu, tak by nám ďalšie nejaké 4 zóny do 9. alebo 8. zóny mala výjsť proste. My budem rádi, keď budem 5. zónu žiť. To je pravda. Dobre, mám lamu a je všetko krásne. Čo im je, to sú boti nejaký, kam. No akože nevyzerajú by nejaký veľmi najety. Typek tam má dveře a tiež ja ísť dovnitř, aby sa tam dostal. Budi kam? No, sú silný celkom. To fakt? O, tu sú dva v dome u mňa. Záda, záda, záda. Dovede. Dead. Mám skinu. Ne, jeden crack. Nice. Ja som mŕtvy tiež. Ten nedostal nic. Pôjdeme naspäť do Pleasantu, alebo niekam už preč utiaľ. Tak, ste sponesne jedno zóny už, takže aby ste je pravda. No, poďme ho skôr. Ne, tak nespone. O, tam stýpci. Tam stýpci a ešte tu sú. Všetci sme sa teraz krásne rozdelili, ale tak po mne šúťa. Ja, jedem sem, jedem sem. Hora. Jau, no tak možná ani nedoletím. Jau? Dobre, ešte pak. Jau? Aha, jaj. Ja tu mám ešte šestku. Tu máte potom taktikálku šodu, keď by niekto chcel. A je shield, keď to zoberiem rovno a potom si môžeme dať spolu shieldy. 69 shieldy? 12 kilu proste. No jo. Máte aký movement, lebo ja som mal strašne na movementu, ale ak som s ním zomrel, jo, tak... Jo, strašne, no. Dobre, mám crash pady. Berte si niekto túto huntingu. Tam sú všetci, aby som išiel odtiaľto čo najrychlejšie preč pred drop možno, takže poďte za mnou. Okay. Tam sú štípci, to by si nešiel tie dropy. Jo, radšej si hoďme kek. Aha, to takto rýchlo body dostávame? Lol. Počkaj. 50 white. Neboj, no, makro. Knock. Mŕtvy? Nice. Ja by som neriskoval ďalší tým, ja budeš všetký na tú zónu. Jo, pojďme preč, pojďme preč. Ja pušujem, už ma pušujú chlapci, už ma pušujú. Ja máš 30 maximálne, ale vy sa mám. Som mŕtvy chlapci, som mŕtvy. Unikaj preč. No ne, chodím preč, všetci to je čo. Chlapci, vy ste fakt úžasní, ale dobre. Všetci ma totálne spamujú. My to vrátujeme na skáter, ako skvada. Totálne celá skvada. Čaute. Jo, oni tam šok vejvoči. Jo, som mŕtvy, som mŕtvy. Kvôli jednému kilu. Ale oni brúti kananos, počkej, to nejmy papé. No, to nie je dobré. Pekne, dead. Pekne, pekne, pekne. My ale všade stýpce. Majú do boxu, kámo. Prečo každý? Majú mega málo, všichni. Dobre, oni sú všade, ale... No tak ja idem asi do bušu, kým sa respawnete, alebo neviem. Ale Roman, ako si na tom? Resuje ho. Kámo, oni by ste naskákali do boxu, jak... Fú. Kámo, ja som ti šiel pomoc, ale to nešlo. Fú, ty kokos. Fú. Nie, nemám matru, nemám matru. Nie, ale to je čo? Ono je to dobrá lokácia, lebo je to veľké a tam sa dosť nevieme nalútiť aj. Aj keď všetky lokácie sú celkom veľké, okrem že ja neviem, Lazy Lake či Loot Lake. Skúsme nejakú lamu nájsť, aby sme mali matro movement na začiatku. Tam ja mu nedám ani tými čo, ale proste... Nájsť pekne, pekne, Roman. Kamo, neviem proste, ja zase nic netrefím. A tak to je koho chyba, tvoja jedine. Kde seš, Davide? No ja sa lútim však, tu je plno čestiek aj toto movementu. No, ale tam tak rýchu pení na hobby. Tu máte grappler. Ó, epický spas. Epický spas. Kto sa mi ide? Aha, typek ma pušuje. 10 do bielých, 8 do bielých. 39, 39, dead. Nice. Idem, dorazím ho. No, shotgunu, kámo. Crack, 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 crack. Dead, dead, dead. Nice. Ešte tam ďalší, jo, v dome, v dome, v dome. Dead. Pekne. Má jedno, jo? Má málo. Má jedno, nice. Nice. Tak ty sa nebudeš letiť, kámo. Idem ho zabiť, idem ho zabiť. Vem si to, ja mám tady tu, ja mám nič docela rád. Okej, idem za Raven, poď. Mŕtvy? Som už hora? Je na stupe. Dosť hlavo bielých. 31 white. Aha. Mŕtvy? Najlepšie bolo to naozaj vyhrať a naťažiť si čo najviac materiálu, ako viete. Nech nehráme bez materiálu nejako. Nejdřív taký, že dáš potom vyhrát, ne? No však jo, akože tak áno. Co tady dělá tato blbost? Čovaka, lol. A nejak to, čo sme hrali, je ten duo, tak ja som tiež nechápal, že odkiaľ to mám. Keď potrebujete náboj, tak povedzte, lebo do SMGčka máš 400, čo vám môžem dať, takže. Ukáž? Jo, vidím. 300 shieldy. Leti, leti, prač. 300 na krk, do... Ešte tam, jo. Čo dostal, chudák. Vidím ho, vidím ho. Jo, vidím, počkaj. 300 na krk, do bielých. Jo, má do bielých jeden. Mŕtvy. Je tu ďalší. Pôjdu ho podľa mňa resnúť. Dá si mi nička. A ešte med, keď by to mal byť niekde. U mňa. Chlapci u mňa. Počkej, u nás tady. Mŕtvy, dobrý. Máme 12 kg, takže už máme full body za kilo. Let's go. Nice. Potom chlapci už kilo nepotrebujeme, okej, už nemusíme hrať na kilo. Som mŕtvy, snipe som dostal niekoho úplne random. Nice, toto nie je vôbec dobrá situácia, chlapci, ja som v sandviči. No teda my sme v sandviči. Ja idem preč, shockwave idem preč. Idem sa načiť trošku materiálu. To je už druhá vec. Poďte do lone lodge, keď môžete. Okej, nice. Ja by som si spravil možno boxky skôr, pozor. 34. Jau, kámo. Dobre, zostal. Nejakú žijem ešte. Jo, šúťa ma, šúťa ma. Ja mám jedno. Prosím, že tu niečo nechali. Tu sú týpci, no. Vedia o mne, vedia o mne. Aj, skoro som dostal. Dobrá. Ja som taký asi na to. Utekaj. Fú, to je extra. Dobrá, som v buši. Roman, to nebudu komentovať. Ja si trošku naťažím materiál, ešte, oh, bandáž, let's go, pekne. No, Meďo, koho tam killíš? Ja kámo, neviem, čo ty pek robí. No nic neříkáš, proste jenom. No však to, on si proste ide, no.
Ty to podkopal. Nie. Dobre, ale žiješ. Nice. A ten Roman, ale to je čo, keď takto vyhraješ ešte hru. Tak aby si sa nezabil, ale tak aby si prežil. Dokřeví, tak je nezabije. Hopa. Dobre, pohode. No netrafil si, asi nevadí. Vandá, že to da, bol. Daj mu miničko, keď tak, daj mu miničko. Aha. Ty vole, zase som tady doprdala. Jak? Tady máš matro. Toto nič, nevadí. Ale jak to máme my hrať? My to máme hrať, kamo, spolu rozdelenie, aby sme nezomreli všetci naraz, ja neviem. Ja si myslím, že do pol deviatej máme odohrané všetky hry. Nechcem akože nič zakriknúť, ale jedna hra netrvá dlho vôbec. No však, čo som hral so Štepákom, tak tam 10-15 minút nám trvala jedna hra. Padajú s nami, ty kokos. No dobre, tak ja padnem asi sem, kde sú zase tie karavany. Skúsim nefajtiť potom, okej, skúsim nefajtiť. Nice, pekne Roman. Na tom, hej. Jo, vidím. 200 hlava. Nice. A ešte hore má teammate na dome. 10 shieldy, idem tam. Tak jo. 357 white. Nice, idem. Tady sú dva, potrebujú help. Pušujem ho. Aha, tu sú dva. Tři sú. Jaj, tak ale to mi niekto mohol povedať, že není tu sám a... Mhm, dobrá. On tam má proste teammate. Ja sa rýchlo musím naložiť, už ma šutili týpci. Dead. Pekne. O, záda ešte. Chlapci, mne padol mitický drumgun Midasov. To si jaž. Čo? Ale jaká je to šanca? Neviem, ale MK7 z chapter 3, jestli víš, tak na to je nejväčší šanca. Aha, pôjdem asi preto na airdrop, čo ho tu teraz spawnal do blízko. My tam campili celú dobu v baráci. A to je nič. Počkať, tu je kto doletel, idem ho pušnúť. Nice. 28. Kamo, to je OP. Asi už chodí preč toho Pleasantu. U mňa je. Kamo, bacha. Tam ti pláve dať. Mŕtvy? Mám celkom dosť matra, takže potom môžeme fajtiť, ale keď pôjdeme až do zóny. To další ty vole, tady předom dostáva jak svinie, kámo. OK, aj keď Norman chudák na tom je dosť na nič. Ja som dead. Tam sú všade týmy, dobre, tu si kúpim biga. Ja tady nechám ten shield kek, jo. Dostal som od ďalšieho. Jo, poďme sem do kríku, to je asi najbezpečnejšia možnosť. Tak sa navtiežím, chill. Lebo kámo, tu hoci čo máš boxku, ja neviem, čo fortressku spravie, no tak ťa proste idú. No, aj teraz, ty si úplná legenda, ty kde si, prosím ťa? Mám ti až tým, ale... To je Roman, farmy killy, jo. Roman je taký killer, no, v tejto hre. U mňa? Na nej. Crack. Dať vám ho a súrne potrebujem medkit potom, okej? Okay? Kámo, proč by to dielal, ale... Neviem, ja mám 270 železa. Tak ja pôjdu sem naproti, no. Vieš, radšej asi. Choď preč, no, radšej choď preč. A my no, toto crouchujeme, okej? Okay? Tuto crashpadu o tieľto. Počkaj, možno crashpadnem takto tiež tým ich, aby som si nevyistil. Ale ešte víc doprava. Jo. Dobre, som pohode, som úplne pohode. A pod to, dolu. Jaj, dobre, do medzere mi to hodí. Tak si ešte jeden. Ale, čau. Hazej. A boxuj v zóne. Boxuj. Počkaj, idem sem. Tu boxujem. Dobra. Dolu. Dobre, ale to by mi nepomohlo, kámo, nič. Ty dua nebyli tak na endgame, no? Tie dua boli dosť v pohode, tam strašne rýchlo zomierali tie hráči. Akože PR-ka by boli fajn aspoň, keď už nekešneme, alebo teda nekvalneme, čo není šanca. Ber si lomu. Kamo. Nie, on má proste matro, ale nemá nič iné a proste mi ujde preč. Ty si frajer veľký. Aj to nie takto. 82 má. Dead, mám ho. Menu, kámo, co dílá? No došel, já se healu, ne, to je dupečil, samo. Počkej ty vole, ale já ono, já stavám si dnes vlastně, tak počkej, tak to nejde. Je tady. No to, to asi nič. Musíme těžit dál na lutice, ale těžit dál. OK, mať tu u mě pár lutu. Letí tě kempy v křoví, kámo. Aha. Teda v domě. Ne, v autě, za autem, za autě. Tak v čom dokonce? Tam letí někdo pre ten drop, čo je? Na parkovišti, až si koupí auto, kámo. Ale dobré, Štěpák, ale dobré. Jasné. Tu je. Já ho vyběhnu. 30 snem white. Knock, měl jedno, proč byť? Hej, to je no brain. Skoro mrtvý. Dead mám jedného. 27 white. Pekne, idem tam, Jo, utekam tiež hore. Som mrtvý. Nie takto, ale Jestli uvidím, kto by tamo. Chill, ja som si šiel len prostromeček. Prostromeček. Ten sú Vánoce, ale... Nemá jedno, knock. Nice, pekne. Idem hore. Podkopaný. Ja som na hej, chlapci. Dostám. Tak ja jdu za tebou. Podkopávajú to nič. Hopa. Ach, aj. Môži, Mejo, na tebou sem, pod jedním mi. Som mŕtvy, som dead. Nezvaná, ale dobre, konečne ja dám hnedka crashpad, jo, je to naše. Ja dám tady to. Ja som se omylem jakože to přimotal k jednomu týmu a oni si všimli, že nejsem s nima. Nice. Top 3 inak. A stav, na sebe. Našo. Nevadí druhé miesto, to je pohoda, to je dosť fajn. No toto nie. Ale to som mŕtvej. Jaj. Už je to aj mňa. Pozri. Som bez matra za chvíľku. Dobre. Neviem, takže meníme lokáciu, alebo padáme stále do toho Pleasantu. Si niečo navadajme. Ja by som tiež vyskúšal napríklad, čo ja viem, že Snooby. Jo. Lebo akože je to na konci a tam si myslím, že keď nikto sa mi nepadne, tak to ani nebude vadiť. Ešte, dva D. Pekne. To je akože jeden u mňa, ale... Som u vás. A dej spášte, počkaj, ešte. U mňa. Ty vole. Dead. Nice. Vlastu mňa. Dobre, zmej. Idem. Dej teda šitkak. Jo, hážem.
Ne, poslaný, help, please. 30 white, mŕtvy, nice. Tam je ďalší. Nice. Ďalší. 30? Krek má jedno, Tak máme aspoň 5 kg. Ja beru shield krek a nechám si ho u sebe. Určite. Krek. Piminička. Dostal som, ale ok. Tam máte potom zo mňa veľa materiálu a všetkého, keď by sa vám tam podarilo dostať, ale to asi by som vám neradil. A ešte ako mám paket loss, tak ja neviem, že po mne šutia. Ale mám materiál. Máme zónu. Som mŕtvy. Tej ti pekná náma. Jo. Frajer, veľký. Nice. Dobre, nice. Ježiši Maria. Pekne máme ďalší bod, let's go. Dobrý. Šokuj. Hopa. Box. Dva som. Ne, už ne. Jaj, aha. Krek, majno, 100. Dobre, ešte, pekne. Alebo dobre, idem tam už teraz. Je to nestřínok. Čekám, nice. O, tu je jeden, počkať. 44 white. Mám v tom křoví za toho. Dead, mám ho. Je tu u nás. Dead. Krek. Prosím. Mŕtvy. Máme potom rovnako bodu, ako sme mali minulý. Jo, leti. Naspäť trošku musíme ísť sam. Ja som tu buildil, poďte sam za mnou. Hlavne tam, kde sú okná, to treba zničiť, lebo aby nás tu cez okna nestrelilo nejako. Aha, jaj, proste. Nice. Potrebujem healy. Máme dva shockwave, ale to, aby jedno neodpadlo, to sa no však to, Poďam. Poďte, berám P90, to sa viac bude hodiť do late gamey, takto. Mám všechno. Nice, oni sú strašná, haj. Ja mám 6 shockwave, ja môžem. Jo, ja mám tiež shockwave, tiež môžem. Healujú sa. Nice. Dobre, ja som dostal strašne. U mňa dostal, on ma odpadol do zóny. Som v pohode, chillujem. Den knocked down. Jo, doražam. Dorazený. U mňa posledný. Nice. Chlapci, úžasná hra toto bola. Last hra. Let's go, last hra, aspoň win. 53 bodov, dobre sme to zachránili. Top 5360, to stačí si myslím.